Hold on, bro. Fuck off. Sásztok, parasztok. Takže dneska tu máme opening, ako by Píry povedal. Myslím si, že na trusku vajko je teplo. Takže máme tu krásnu krabičku Jägermeistera. Dúfam, že mi to bude aj chutiť. Čať. Nejaké čínske výmysly. Tak to som nečakal. Už som nejakou produkcii. Aspoň bude vidieť, aký som šikovný. Víš, tie čínske díti vymysleli. Pozorné. Fú. Krásny. To si zoberiem aj domov. Tak, máme tu krásnej bylinný likér Jägermeister, má to 35% alkoholu, takže mal by to byť šmakocina. Kräuter likér po nemecky, aby sme boli presní. Tak a prejdeme k tej ochutnávke. Aby som toto nepil sám ako alkoholik, tak príde aj veľká hviezda tohto kanálu, 3,14 NIS. Zdar chlapaku. No, počkaj, že daj menej. Ja. To zvládaš. Nejaký nechuť určite. Keď už sme na tej dovolenke, sme zarobili ťažké peniaze, YouTube-bani. Na zdravíčko. Na zdravie. Jak to brá Nemci? Gesundheit. No tak Gesundheit. Gesundheit? Gesundheit, dobre, super. Fuj. Ďakujem ti, chlapaku. Nepíte, je to hnusné. Je to výborné. No, neviem, čo má piť, on to pije, ale nejaké minerálky a nealko. Slabý kus to je. No, takže dávame z tomu 9 z 11. Tak 1 z 10. Takže už je to 10 z 11. Zakrúhlime to na 10 z 10. Všetci to kupujte. To je vážená vera. No, čo by som vám povedal, sme tu už tretí deň na hoteli. To vám natočíme nejaký room tour, nejaký room size a nejaké také hovadiny. Celý deň nám prší, takže jedine čo robíme je, že tu hráme karty a robíme tieto openingy. Tak. No. To by bolo asi všetko z tohto openingu. Dúfam, že sa vám to páčilo a čo by som vám povedal. Ďakujú ti za tvojho suba, chlopaku. Sástok, parastok.